napokon na parket prichádzajú komik Peter Marcin a jeho tanečná partnerka Ivana Surovcová. Peter Marcin a Ivana Surovcová, zasloužený potlesk a zároveň, řekl bych, že v tom potlesku je cítiť taký nejaký veľmi emotívny podton. a hlavně to byl opravdu příchod krále, protože to byl nejdelší příchod letošní série Let's Dance. Si to vychutnal, tú pôvodzu dole schodmi. No, vychutnal, bojím sa o tú ľavú nohu, vieš, po tých schodoch. No, ľudia veľmi tlieskali, tak oboznámení s tým, že nie si teda úplne v poriadku, tvoja pravá noha nie je v poriadku. Vyťahni nohavicu trošku, nevidíme. Ale tak malinko. Ja myslíš, ako... No. Nohavicu hovorím. No, tak toto vyzerá teda. Krásne. No. A počkajte, tu mám ešte taký Moulin Rouge, trošku z toho spravím. Ty máš aj podväzok takýto. Vidíš, kankán, ty si Dneska dám mohol. kankán, dobre? To si mohol. Peter, co přesně se stalo? Prepáč, ja len, že Ivana, keby si aj ty mohla ukázať svoju pravú nohu. Áno. No tak je pekná. Myslím si, že ho nemám takú Nemáš takú dokonalú. krásnu. Veľký potlesk aj pre Ivaninu pravú nohu. To stálo za to. Co se stalo přesně? Čo sa stalo? Tak, aby som to presne popísal, bola to skákaná otočka vpravo v quickstepe na tréningu. To je presné znenie a diagnóza je, že natrhnutý lítkový sval. Ukážeme to Čo je neskôr. dosť teda, čo je dosť nebezpečné zranenie a s tým sa naozaj nedá tancovať. Teraz ťa to bolí? Ani chodiť. Teraz ma to neboli, lebo to mám v takejto fajnej tej ortéze, lebo tá noha sa nehýbe v tom, ale keď to mám dolu a nemôžem urobiť krok, tak to boli veľmi. Juj, tak a čo teraz s tebou bude v tejto, alebo s vami v tejto súťaži? No tak v tejto súťaži, ja neviem, mám to nejak oficiálne, alebo nemám s tým skúsenosti žiadnej, že odstupujem Ty si z tejto nevolal- súťaže Mal si zavolať Šmajdovi. teraz, či ako? Už to je? Ano, už to řekl oficiálně Peter Marcin. Nedá sa skrátka ďalej. Nemalo by to zmysel. Nie, nedá sa, čiže tak ako s úplnou vážnosťou teraz, bohužiaľ, musíme z tejto súťaže, hlavne ja teda, odstúpiť. Veľmi pekne vám ďakujeme. Užijte si potlesk bratislavské Incheby. Definitivně na začátku dnešního kola končí Peter Marcin a Ivana Surovcová. Ďakujeme, ďakujeme. Ďakujeme pekne. A po těch výkonech předcházejících 9 kolách zcela zaslouženě Tancuj. kompletně všichni na nohách. Standing ovation Ďakujeme vidíte. aj kolegom. Pro vás doma to znamená, že hlasy logicky už ani Petrovi, ani Ivaně neposíláte, ale dál jsou ve hře 2 páry. Martin Jahončák, Natália Glosíková a Matěj Chren a Jana Hospodárová. My vám to hneď všetko vysvetlíme, ako to bude teraz postupovať ďalej. Ono, Peter s Ivanou možno ešte aj povedia niečo, teda Ivana, ty by si asi tiež chcela Ja niečo vás vôbec povedať. nepočujem. Že, Ďakujeme. Ďakujeme. oni by vám chceli ešte niečo Stačí. povedať. Stačí, ďakujeme. Ivana, ty si rovnako... Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne, boli ste inak úžasní vôbec po celú tú súčasť, čo ste sem chodili. Perfektné publikum, veľmi pekne ďakujeme. Ste veľmi zlatí. Ďakujeme. Ivana, ty si rovnako dôležitá súčasť tohto páru ako Petrova práva noha, tak by si mohla niečo povedať. Asi je ti aj trošku smutno. Tak samozrejme je mi to ľúto, hlavne tesne pred dverami finále. Ale tak ja by som v prvom rade chcela poďakovať tebe, Peťko, lebo Let's Dance je... Let's Dance je. Let's Dance je krásna súťaž. Je to náročné obdobie a
Ja môžem len povedať, že bolo pre mňa veľmi príjemné, Nemám vreckovku, môžem? pretože som sa na každý tréning tešila a spolupracovať s Peťom bolo famózne. Chcela by som poďakovať mojim rodičom, ktorí ma podporovali počas celého Let's Dance a takisto aj môjmu bratovi, ktorý nám držal palce. Ivana Surovcová. Ešte niekto, komu by si chcel Teraz ja poďakovať ešte. ty? Môžem? Áno, áno. A ja by som sa chcel veľmi pekne... Čo to? Tiež nám je to plač. Ja by som sa tiež chcel veľmi pekne poďakovať Ivanke, že to so mnou tak zvládla. Myslím, že sme si rozumeli a že sme celkom pekné tance tu predviedli. A veľmi som sa z toho tešil. Tie tréningy som až tak moc nemal rád ako ty, ale ten piatok som miloval. Miloval som ho preto, že sa nám podarilo teda vytvoriť snáď niečo pekné a že sa to páčilo hlavne vám, divákom, takže chcel by som hlavne divákom poďakovať, chcel by som poďakovať tým, čo nám posielali SMS-ky, vám tu v sále. Kolegom samozrejme by som chcel poďakovať, boli sme, myslím, celkom dobrá partia. Veľmi pekne... Veľmi pekne by som chcel poďakovať porote. Oni o tom možno ani nevedia. Prestaň. No, dobre. Že oni o tom možno ani nevedia, čo to pre nás znamenalo, tie výroky. Niektoré. Ale vlastne väčšina. Veľmi pekne ďakujem všetkým štyrom. Ďakujem manželke, samozrejme. Môjmu synovi. Ešte chcem poďakovať pánu primáru Luptákovi, ktorý ma dáva dokopy. Ďakujem. Moderátorom. Ďakujeme, ešte si... Adela, rozhovory s tebou boli úžasné. Aj sme sa boskávali, spomenieš si niekedy ešte? Mne sa o tom sníva. Aj o tej puse s Liborom sa mi My sme sníva. sa vlastne všetci boskávali. Ale Môžeme vece, kľudne. iba cez uterák, Áno, samozrejme. nemáme uterák. Takže... A my vám ďakujeme, že ste ďakujem boli vám veľmi pekne úžasnou ešte raz. súčasťou. Takže sme si poďakovali všetci. Už Beďo mi ukazuje orchestru. Samozrejme, orchestru ďakujeme. Ďakujeme. Přemýšlím, jestli existuje nějaký závěr pro Petra a pro Ivanu asi určite. No, ja si myslím, že existuje taký záver, že keď nemôžeš tancovať, že by si tak mohol Čo by som tak mohol? zaspievať. Áno, keď si spomínam. Mám taký návrh, Áno, mám. taký, porozmýšľam Spontánny. na tým chvíľu. Teda, ak dovolíte, keďže nemôžem tancovať, tak aspoň vám zaspievam, lebo spievam veľmi rád a myslím, že... a myslím, že celkom by sa to hodilo, lebo ani by som nespieval, ale mám takú jednu pieseň v mojom malom repertoári od Janka Lehockého, ktorá má veľmi pekný text a ktorý sa celkom myslím, že aj na túto situáciu hodí. Je to smutná pesnička, ale vy prosím usmievajte, dobre? Dobre. Veľký potlesk. Peter Petr Marcin. Marcin, Ivana Surovcová.